Dobrý deň ľudia, dneska budeme hrať Roblox. A neviem čo budeme hrať. Ja. Asi Grow Garden pôjdeme, súhlasíte? Ale nie na public server. OK, tak. Asi poviem niečo iné. Čo by sme išli? Ľudia, povedzte. A mám jednu hru, ktorá nás dosť trolí. Pôjdeme, že musím nájsť. Alebo ešte čo ja to napíšem. To je troll hra, hej. Dobre. Kto to pozná, tak dobre vie. New game. Haló, dobre, takto. New game. Normál. A vzrajte. Desať sekúnd. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8, 10. Fakt, ešte viac. No, dobre. Už asi viete, ľudia, už asi viete. Tak, ale ja neviem hrať. R3. Ideme ešte raz. Aha, tak nevadí, ideme ešte raz, ľudia. Nezabudnite dať like a subscribe. Dáme tomu ešte tak 3 pokusy, pri môjom šťastí 5, ale dobre. Nice, máme. A toto viem, o čo ide. OK, neviem čo mám robiť. Aha, tak si to nepamätám, nevadí. Face for eyes, you never see you're down. That nevadí, mám ešte pokusy, nevadí. R3. Zase? Naposledy sa mi tak nedarilo.